dajte to na euro. Budete to na euro. Dobre, idem, rozpokojím sa povedať. Dobre. Celé mužstvo odpovená. Gasce, čo je? Však koktejl, donesem bubeň. Donesem bubeň. Tono Gripel, to bol gól! To bol gól! Prvý stopík máš? Riťou! Ne, ja mám také momentky, tam bol hlavný kamera. A videl si? Nevidel, ne? Janka vykopoval, ale som Riťou nevidel. Čo tam je? Čo si ruky trasú? Jonkový nápoj, 38%. Ja mu fúknem, nedal gól.